Dobre si ho naostril. Zbláznil si sa, čo tu robíš? Vypadni. Tak to vítaš starého kamaráta. Hovorím ti, vypadni odtiaľto. Nikam nepôjdem. Prišiel som bojovať. Veľ, vážim si to naozaj, ale toto nie je tvoj boj. Tvoje miesto je pri hlade, chod za ňou, bež! Nemôžem. Prečo? Nechcem, aby sa na mňa dívala ako na zbabelca. Neblázni. Čaká nás smrť, si ešte mladý. Sami nemáme šancu prežiť. A kto hovorí, že sme sami? Otcovia sa posrali, ale my nie. Ha, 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 ha.